Básnické debuty všetkých troch členov Osamelých bežcov obsahovali všetky erbové slová, ktoré sú charakteristické pre ich poéziu a životný pocit. Prvá básnická zbierka bola Pohyblivý v pohyblivom Ivana Lavčíka, Krátke detstvo kopijníkov Ivana Štrbku a Sliepka v katedrále Petra Repku. Pohyblivý v pohyblivom je možno najerbovejšie spojenie charakteristické pre týchto troch ľudí. Dynamika, pohyb myšlienok, pohyb informácií, pohyb slov. Krátke detstvo kopijníkov Ivana Štrbku zase predznamenáva dlhú nostalgiu za krátkými okamihmi detstva. Pre týchto troch ľudí bol napríklad veľmi dôležitý Saint-Exupéry. Vôbec vytvárali si mytológiu krajiny, mytológiu vlastných priestorov, mytológiu vlastných dejín. No a trošku provokatívne spojenie Sliepka v katedrále naznačovalo možno také nejaké prelínanie slovenského, vidieckého alebo pocitu malého mesta s obrovskými metropolami Európy, ku ktorým sa kultúrne a civilizačne osamelí bežci celkom sebavedome hlásili. Ivan Lavčík, ročník 1944, príslušník básnickej skupiny Osamelých bežcov. Ivan Lavčík najosamelejší z týchto troch ľudí, pretože bol osamelý jednak ako básnik a jednak ako človek. Človek, ktorý mal nie európsky, ale priam kozmický rozmer. Vo svojej poézii sa spájal s univerzom, s širokými priestormi geografie, mytológie. A žil pritom v malomestskom prostredí na Liptove. Celý život bol učiteľom. Pendloval z jednej školy na druhej. Všade si robil nepriateľov. Všade si robil zbytočné starosti a zbytočné problémy. Debutoval básnickou zbierkou Pohyblivý v pohyblivom. Potom napísal ešte jednu knihu v období takého uvoľnenia Sme príbuzní na začiatku. Potom bolo dlhé a dlhé mlčanie, keď sa ohlasoval iba svojim priateľom a niekoľkým vyvoleným básnickými listami, ktoré sa dnes čítajú ako tá najsilnejšia poézia. No a až vlastne, keď sa zmenila spoločenská situácia, tak začal vydávať ďalšie knižky. Na prahu počuteľnosti, Vzdušnou čiarou a Havránok. Havránok je vrch na Liptove, o ktorom o Liptove hovoril Ivan Lavčík, že je to veľké ucho načúvajúce vesmíru. A jeho poézia bola naozaj takým veľkým radarom, ktorý bol natočený k všetkým šumom kozmu, všetkým šumeniam času. A tak nám vznikla poézia, ktorá pripomína takú veľkú meteorologickú mapu. Vynárajú sa z nej súvetia, vynárajú sa z nej básnické obrazy, trsi slov. Niekedy je to celé také zašumené, až nezrozumiteľné,
a niekedy sa z tej slovnej vaty zrazu objaví ostro vypozorovaný detail alebo nejaká skutočnosť, o ktorej si povieme, fakt, vedie to takto. Keď som nasával poéziu Ivana Lavčíka, tak som si napríklad ako také magické zaklinadlo osvojil jeho verše Počúvam svrčka, ako sa hrabe z bielej vojny, jeho hlas bude už iba slabnúť. Ivan Lavčík bol nielen básnikom, bol nielen učiteľom, bol chodec vo svojej krajine, odtiaľ to pohyblivý v pohyblivom, bol jaskyniar, ale nie ten štátom organizovaný jaskyniar, on bol jaskyniar anarchista. Básnici z Bratislavy sa niekedy aj báli Lavčíkových výbuchov, pretože robil také happeningy, že ich na niekoľko hodín zatvoril do jaskyne, do absolútnej tmy, absolútneho ticha, do absolútneho bezčasia a chcel ich možno tým trošku upriamiť alebo prinútiť, aby počúvali svojej vlastnej jaskyni, vlastnej jaskyni vlastného vnútra, jaskyni vlastného srdca. Aby splínuli s tmou, ktorá je, do ktorej je obalený vesmír a aby zrazu v tej tme začali vidieť iným zrakom ako očami. Raj v snehu, opustenosť pri dome tesne pred smrťou, pohľad na krajiny hlboko dole. Ivan Lavčík bol naozaj básnikom krajiny. Krajinu bral ako živý organizmus, poznal všetky jej švíky, všetky spojenia na jej lebke a zároveň bral možno aj človeka, ľudskú postavu, ľudskú figúru ako istý druh geografie. Nenadarmo sa jeho druhá kniha volá Sme príbuzní na začiatku. To znamená, že básnik sa pokúšal svojou intuíciou a vnútorným svetlom dovidieť až do prehistórie človečenstva. Do toho bodu, keď sa Adam a Eva pobrali krajinou, možno to bol práve Liptov, aby sa trápili v prachu dní a aby si odčinili ten hriech, ktorý vykonali voči svojmu stvoriteľovi. Hovoril som, že Ivan Lavčík bol jaskyniar, bol zvyknutý na prítmie, na šero, ale napriek všetkému trval na svetle. Jeho básne sú celé zaliaté svetlom, rôznymi slovami. Je tam trbled, je tam jas, je tam prísvit, úsvit. A potom zo svetových strán napríklad sa uberá v mnohých básniach na sever. Súvisí to s tým, že práve to severné svetlo bolo najostrejšie a práve v tom severnom svetle, ktoré oddeluje tmu od svetla, ktoré vrhá tiene, tak práve to bola tá správna optika, ktorú potreboval básnik Lavčík na to, aby vypovedal svoj pocit z ľudskej existencie.